Už to hremoce, chodte to vypnúť. Vo vnútri terajšej galérie Šaubmarov mlyn je úžasná technológia, mašina, ktorá kedysi slúžila na mletie obilia, pílenie dreva, kovárskej dielni a možno ešte niečo. Ja si to predstavujem, že máte doma jedného kuchynského robota, na ktorý napojíte aj práčku, vrtačku. No proste centrálna mašina domácnosti. No a táto mašina, za ktorou je kopec matematiky, prevodov a tak ďalej, poháňala kedysi rieka. Tá rieka je teraz, mala svoj prúd, teraz ju poháňa iný prúd, elektrický prúd, stačíte gombík a všetko sa to tam krúti a klepoce. Samozrejme, to už je veľmi inšpiratívny moment. No a ten názov pochádza z konkrétnej citácie z historického záznamu, dokumentu, v ktorom účinkovali dcéry mlynára Šaubmara, ktoré komentovali situáciu, keď sa domalila múka, tak tie kamene už začali šúchať na prázdno. Pravdepodobne to vydávalo dosť iný zvuk ako predtým. A oni teda zakričali na niekoho, hej, už to hremoce, choďte to vypnúť. Spojenie týchto vecí, to znamená, že úžasné technológie s touto vetou, ktorá ma tu vlastne zasiahla, ktorá tu na mňa čakala nejakým spôsobom, tak toto ma inšpirovalo k tomu, čo tu vlastne vzniklo, že ten objekt, tá technológia dostala nejakú novú vrstvu, stal sa z nej nejaký hudobný automat, nainštaloval som tam rôzne mechanické súčasti, ktoré vydávajú zvuky. Je tam strunový nástroj, je tam vlastne dýchová záležitosť, je tam sláčikový nástroj, je tam pískací nástroj. A tak ako aj všetky ostatné nástroje, ktoré sú okolo nás, teda technológie, ktoré tu neprišli len tak, nad nimi niekto proste rozmýšľal. Bolo mi ľúto, že ten stroj tu teraz beží vlastne na prázdno, teda ráta nulu, hej, z matematického pohľadu. Takže ten objekt dostal pre mňa nejakú novú, možno poetickú funkciu, stal sa niečím, čím nikdy nebol. No a môj pocit je, že veľa vecí okolo mňa už hremoce tak vážne, nám všetkým dajú tak vážny signál, že by s tým trebalo niečo spraviť a ako keby, že nevieme, že čo. A ja neviem, čo nás čaká v budúcnosti, čo bude o 3, 5, 10, 15 rokov, ale veľmi by som držal palce celej planete a všetkému živému, čo je na nej. Nech nájdeme, a teda najmä my, ľudia, nech nájdeme spôsob, ako tu žiť spoločne, aby nám tu už nič nehrmotalo.